Vážení diváci, práve sa nachádzame v psychiatricko-liečebnom ústave pre pacientov postihnutých počítačovou mániou. Dobrý večer, pán Megabajt, som zástupkyňa z Guinnessovej knihy rekordov. Prepáčte, že vás vyrušujeme, ale nepokúsili by ste sa o vytvorenie nového svetového rekordu? No môžeme, no. Aký? Takže vašou úlohou bude 30 sekúnd vydržať, že sa nedotknete počítača. Ste na to odhodlaní? No, my... Ale... To... No, môžeme, hej, no. Takže, no. Moje hodinky sú pripravené. Pozor. Teraz. To... Ako... Ne, nemôžete sa dotknúť, áno. No, vydržte to, pán Megabajt. 5 sekúnd už uplynulo. Je ani dobré. No, už počkaj, zdržte sa chvíľu. Chvíľu počkajte. Aspoň to... 10 sekúnd. No. Nemôžete, pán Megabajt, sústredte sa. Jak nemôžem? Sústredte sa, pán Megabajt. No. Ale sústredte, pozor, 5 sekúnd, 4, 3, 2, 1, stop. Takže, pán Megabajt, stal si sa novým držiteľom svetového rekordu, čo vy na to? No tak si asi nič nedostaneme, takže predávam slovo réžii. Počkaj už to, to neblokuj. Čo blokuje? Je to možné? Čo blokuje?